Takže ahoj, zdravím vás kapsy a vítam vás u našeho ďalšieho dielu Let's Playu z hry Minecraft. Tentokrát to už je diel číslo 10, ak sa nemýlim. A v dnešnom diele sa... Moment, zoberiem si takto krompáč. A v dnešnom dieli sa... Moment, vyspíme sa. Ježiš, to som nevychytal ten začiatok. No každopádne nevadí. V dnešnom dieli sa pozrieme na rozšírenie našeho skladu, tohto podzemného. Keďže nás už tlačí miesto a ja som mal pocit, že sme na peaceful, ale sme na hard. OK. Takže najprv si hovorím, čo to je krompáč, ďalší. Silk touch efficiency unbreaking, skvelé. Ďalší skvelý krompáč, takže bomba. Inak mimochodom tento level 44 som mal tuším. 30 až 14, 44. Presne ten, som expil približne 30 minút, no nie, 20 minút možno v tej mojej farme. Ja som nechal zapnutý jeden Minecraft, nechal som ho na lište, zapol som si vlastne druhý Minecraft, natočil som ďalší diel a zatiaľ, vlastne z FTB som natočil ďalší diel a zatiaľ sa mi spravil ten predchodzí, no vlastne mi na farmy leto levely. Takže, kapsio zápisník na diel číslo 10. Skvelé. Prerobiť sklad. OK, toto je naša hlavná úloha dneska. Takže prerobiť sklad a zefektívniť ho a pridať čestky. Rozšíriť podzemný barák, no neviem, či sa to dá nazvať barák, ale budiš. Prerobiť vchod do podzemia, nadizajnovať si podzemný dom. No, neviem, či to je ani dom, alebo barák. Každopádne dom a barák je ten istý, to isté pomenovanie pre dom. Takže neviem, či to tak môžeme nazvať. No, nevadí. Každopádne, vyrástla nám tu mrkva pre prasiatka, pretože už som ich nemal čím krmiť. Čo je každopádne skvelé. Ale teraz si to nahážeme ako torčky, potrebujeme 14. 13, efficiency 2, ešte nám tam ostal jeden level. Takže takto a takto. A napríklad, vlastne nám už sa zničil aj armor. Takže si takto spravíme aj nový armor, ako môžete vidieť, želez máme naozaj dosť. Jeho proste naozaj dosť, no. Máme 9 stakov, skoro 12 stakov železa, teda 10 stakov, 11 stakov železa máme skoro. Čo je každopádne skvelé. Takže spravíme si armor, úplne komplet nový. Pretože potrebujeme nový armor. Kvôli tomu, aby nás príšeri nezabíjali na jednu ranu. Tak máme nový armor a ja si ešte oenchantujem boty. Neviem, či ide Feather Falling a je levelom 1, ale mal by, tuším. Aspoň na výkne sa písalo, že idú všetky... No tak nejde, protection. Moment. Tak to nechcem leather, to sú fuj leather, fuj. Tak a my si ešte najprv pokosíme farmu, takže... No toto musím naozaj prerobiť ten vchod, lebo to je katastrofa. Takže ako môžete vidieť, tak mrkva sa nám fajne pokosila. No fajne pokosila, proste sa nám pokosila. Zastavíme to. No to som nevychytal. A teraz to zastavíme. Tak farma je zastavená, myslím si, že je efektívna. Máme... Nasadil som 56 a 56, 2x56, to je necelé 2 staky. Stak a 42 by to malo byť. Nie, stak a 40, 56 a 8 minus 8 je 56 minus 8 je 40, takže stak a 48 mrkví a máme z toho 4 staky a 20, čo je každopádne veľmi dobré. 2 staky si tu mrkví nechám na zasadenie. A 3 staky si takto, nie, 2 po steku skoro si odnesieme do našeho skvelého skladu. Tak, železo tam takto vrátim. Bomba. Koulu máme už tiež do redstone taktiež, ale týchto ironu to je naozaj veľa. Tak a teraz sa chvíľku podržte, pretože tu mám piesok. Na to bude samostatná truhla. Cobblestone a dirt. To je naozaj tiež toho dosť. Tu máme jedlo. A teraz sa podržte. Toto všetko máme zo 4:30 na expených. Takže tento jeden celý riadok budeme potrebovať na našu budúcu Ender farmu. Takže to tak určite budeme mať. Inak.
Ešte som sa vás chcel opýtať, že v tomto dieli bude tak ukážkovo pridaná do pozadia hudba. Pod videom mi prosím vás napíšte komentár, či by ste chceli takéto videa ďalšie alebo nechceli, ja sa podľa toho zariadím. Tá hudba bude len tak mierne v pozadí, aby bolo len počuť, ale aby ma hlavne bolo rozumieť a počuť, takže tak. To všetko si potom spravíme potom vlnu, no a ideme sa pustiť na prerobenie toho skladu. Takže PC vy pôjdete určite preč, odtiaľ to vás tu nechcem, to je každopádne určené. Tak a ideme na to, tu máme ešte čo nejaký ten stone, to som ten silk touch použil, že? Tu je silk touch. To sem všetko hodím takto, tento bordel, to nepotrebujeme. Máme plný inventár, máme plnú čestku už na bordel. Tak to niekam takto hodíme, to budem všetko aj tak prerábať, to máme jedno. Tak, nadlábneme sa. A ideme na to, takže do strany to trošku zväčšíme, takto. Momenty, aby som to mohol kopať tým silk touchom však, pretože stone sa nám na nejaké tie budúce projekty určite zíde. Takže dúfam, že to bude lepšie kopať tým silk touchom. Každopádne, určite to bude lepšie s ním kopať. Ja mám nejaké také malé lagy, pretože práve sa mi dorenderúváva Feed Beast 5. epizóda. A momentálne ešte aj inštalujem hru. Takže mám menšie lagy, ja to na chvíľku stopnem, pretože sa mi to naozaj celkom doseká a hneď budeme späť. Pre vás tu bude sekunda. Takže okej, my sme znova späť a video sa nám dorenderovalo. Je to celkom dosť veľká záťaž na procesor, pretože predsa len mal ten môj procesor skoro 90% využitie. Sice je to 8 jadro, ale to každopádne na tom nezáleží, koľko jadro to je. Niektorí sa ma pýtali v súkromných správach na YouTube, že ako dlho renderujem a ako dlho uploadujem video. Takže pre vás takú informáciu, také priemerné 25 minútové video uploadujem asi približne, no nechcem podať blbosť, ale také 4 hodinky určite to bude. Pretože mám len nejako cez megabajto, 1 megabajt za sekundu a pol, tuším, alebo je to 512 kilobajtov, neviem presne. Každopádne je to cez 4 hodiny určite, no cca 4 hodiny. A renderujem také 25 minútové dielo, teda diel, renderujem približne, no napríklad, neviem. Napríklad teraz, čo bol ten Feed the Beast, ten 4. epizóda, momentálne už na YouTube, už dlho, asi už od 6.1. Tak, tu som renderoval, koľko som renderoval, to má 19 minút to video. A renderoval som ešte tak možno 5 minút. No, približne 5 minút to proste renderujem. Ako ten render je naozaj rýchlo, pretože ako AMDčka sú známe tým, že jednu funkciu si rozložia na všetky jádra, takže jednu vec dokážu robiť strašne rýchlo. V tom sú výhodné na točenie videí. Tak, ten sklad, ako si ho predstavujem? Určite si to predstavujem tak, lebo teraz čo som pozeral ten nový update, čo bude 1.5 Minecraftu, tak tam už budú česky dávať neve na seba. Takže zatiaľ to nejde, tak my sa musíme podľa toho zariadiť, takže česky budeme mať takto šikmo, takto. Medzi nej bude medzera a tam budú item framey. Určite ste to už u veľa letsplayerov videli, pretože to je jeden z najznámejších spôsobov ukladania čestiek, ale respektíve robenia skladu, pretože je naozaj efektívny a je naozaj skvelý. Takže takto torčka. No a ako spravíme podlahu? S podlahou budeme mať znova z brezového dreva, pretože brezové drevo je naozaj pekné a mne sa veľmi páči ku dizajnu k stonu, je naozaj veľmi pekný. Takisto ako čierne drevo je napríklad pekné k tomu. Ku sandstone, nie, endstone, s tým je naozaj len pekný, ak niekto sledujete, minujet určite sledujete, pretože to je jeden z najznámejších československých Minecraft serverov, kde točia letsplayery, takže určite niekto to už videl, tak oni tam vlastne majú ten end portal,
A majú tam spravené ten prechod toho čierneho dreva s tým endstoneom. Takže, postel si z... Nie, som asi nemal robiť, že? No, to som asi robiť nemal. No, takže postel si zničím. A ako to spravíme teraz chce čestky? Takže to, ty tu určite nebudeš. A ako to spravíme? Že by som tam takto dal čierne drevo. Tu pozrieme sa, ako by to vyzeralo. Na ňom to je aj ten frame, jak by vyzerali. Takže tu nám by bola takto čestka a aj ten frame, hej. Zase čestka a aj ten frame, zase čestka a aj ten... Nie, tu na to nebude, čo trepem. To bude v stene. No jasné, my tu chceme nejako chodiť predsa. Ach, bože, bože. Takže tu bude takto presne tuna. CCA, no nie CCA, presne tu bude tuna. Tam pod to pri nejaké ďalšie drevo ešte, aby to aj pod tú čestkou. Pretože ako môžete vidieť, tá textúra tej čestky je menšia ako normálny celý blok, takže vidno aj ten blok pod ňou. Takže to musíme nejako zakryť. Toto tu sa takto vykopeme, dúfam, že sa neprekopeme niekam von. Neprekopali sme sa, čo je skvelé. Tu naháčim takto torčky. Len takých tam naplácame, aby to vyzeralo. Tak, tu nám bude zase drevo, tu nám nebude nič, tu nám bude stĺp, zase stĺp a zase drevo. A to isté budeme mať na druhej strane. No. Takže takto to nejako bude vyzerať a ideme na to. Takže tu nám bude takto šup stĺp. Takto. A takto bude stĺp. Zatiaľ takto dáme torčky. Tu vlastne bude musieť byť takto vykopané to a takto vykopané. Tu nám vlastne bude schod. Zatiaľ torčky. Takže zase vykopané. Fail, tam už je tráva. No nevadí, ale aj tak sme ešte stále ukrytí, takže to nevadí. Tak, každopádne toto je len taký dočasný dom. Zatiaľ to je len taký dočasný naozaj. Časom sa určite niekam presťahujeme do nejakého lepšieho domu. Plánujem bývať na strome, takže ak niekto sledujete tú anglickú scénu Minecraftu, tak určite poznáte Dokema. On býva na strome, alebo respektíve má tam aspoň dom, čo je každopádne veľmi pekné a ja to hodlám aspoň približne spraviť tak, ako má on. Tak, sem takto zase vrátime stone. Takto. A takto. No a tuna budú schody vlastne a mu tam budú tie stone sleby. Nemám crafting. Ja som si niekam skoval crafting. Vlastne ja som si ho zničil. Takže takto spravíme si takto stone sleby, takto presne. Tak, a toto skováme, tu na to nebude vidno. Moment. Pravím, že to tam nebude vidno. A takto, táto loč tam takisto nebude. Takto. A takto a takto. Vyzerá to celkom k svetu. Takže toto opäť odkopeme, nahradíme to stoneom. A toto torč tu nebude a bude to takto stone slab. To takisto. Budeme šetriť, nebudeme to dávať predsa plné bloky. Ja som taký troškár, takže všade len trošičku a šetriť, aby to nejako ako vyzeralo. Takže tak. Tak. Toto nahradíme takto. Tak, skvelé. Tu budú vlastne aj ten framey, tu ešte musím nejako domysliť osvetlenie, zatiaľ tam takto naháčem torčky, pretože nemáme glowstone a do pekla sa ani moc nechystám, pretože má tam byť nová ruda pridaná, ak sa nemýlim, nejaký ten nether niečo, tuším. Takže tam už teraz nepôjdeme. No, takže máme to hotové. Zoberieme si takto item framey. Nejak takto to bude presne vyzerať, celkom sa mi to páči. Takže tento item frame pôjde na túto čestku, tento na túto čestku, tento na túto čestku, tento na túto čestku a tu nebude nič. Ups, to som nedomyslel. Takže opäť to trošku musíme vykopať. To som nedomyslel. Tento tam môžeme nechať, nebudeme ho tam potom zase nahrádzať. Celé to takto vykopeme. Tak,
Tak a tak. To tu nebude. Moment, tam už je tam už ale ten povrch. A vlastne to nevadí, to nám bude takto drevo. Mhm, to je skvelé. To nevadí, to nevadí. Nie, kopať. Silk touch. Tak. No, vyzerá to celkom dobre, si myslím. Pravím silk touch a kopem to normálnym železným pickaxom bez silk touchu. Takže to som sa tiež trošičku preriekol. No. Natáčame približne 13 minút, dobre počítam. Možno 14, neviem presne. Tak, takto to bude vyzerať. Takto a takto. Takto a vyšlo nám to úplne presne. Ešte máme nejakú kožu, tuším, máme, skvele. Takže takto nejako bude vyzerať môj sklad. To ešte spravíme aj na druhej strane, len to spravím asi za kamerou. No a tu, tu nám budú takto čestky. Teda vlastne crafting table. Takto som to plánoval. Takto, ja som si ten sklad poslal v kreatívu a vyzerá naozaj pekne. Aspoň ja si to myslím. Tak, a takto. A šup, máme to, skvelé, vyzerá to celkom pekne, také hnedé a hnedé. Tak, a tu bude takto kabosto, nie. To som nevychytal. Tak, cobblestone a cobblestone. Tu nám bude takto dirt. Tu nám bude takto stone. Tu nám bude takto drevo, tam nejaké drevo ešte rýchlo dám. Nejakého, čo mám veľa. No, jungle tam nedám, dáme toto oak wood. Tu dubové drevo, v preklade by to... Čo ja zase robím? Tak. Potom tam dáme ešte gravel. No aj ten tam dáme. Tam je tam zatiaľ toho, čo máme veľa. Každopádne, sand tam určite pôjde, aj sandstone. Tak a sklo bude mať vlastný. Takže takto, piesok a sandstone. Nie, sem. Potom každopádne určite bude aj na nejaké to... Na coal bude určite. Na redstone bude. A obetujeme nejaký blok lapis napríklad, toho máme celkom dosť. Takže takto, takto a takto, tam budú tie vzácne bloky dole. A slime body, všetko tam vlastne nacpeme. Potom nejaké také tie redstone nástroje, tie budú tu na vedľa takto. Každopádne na jedlo bude. Tam dáme takto pekne steak. Na jedlo a nakoniec bude určite na stringy. Pretože vlastne bude na vlnu, takto. Vlnu vravím. Tak a bude na vlnu, takto pekne. Šup. Na vlnu. Skvelé, takže takto nejako by vyzeral náš sklad. Ešte si spravíme čestky, pretože to je základná vec skladu, ktorú potrebujeme. Takže budeme ich potrebovať celkom dosť, takže spravíme si ich takto po steku, to by už mohlo stačiť. A takto, skvelé. Takto a zase opakujeme to ešte dookola, nebudem tu už ani hovoriť. Tak, minuli sme presne 30 čestiek na to, takže máme tam 15 rôznych vecí, čo je skvelé. Tak, ja to teraz za kamerou rýchlo rozstriedím a uvidíme sa až späť. Takže okej, sklad je rozstriedený. Máme tu takto dve česky na cobblestone, aj keď neviem na čo zatiaľ. Ale máme ich tu. Takže dirt, gravel, drevené veci, stone a stoneové veci, sandstone, rôzne druhy sandstone, piesok, sklo, vzácne bloky. Máme tu takto od každého blok a potom už iba ingoty alebo už dané rudy. Potom máme ešte slime boli a obsidian. Potom máme redstone, ktorého máme len 9,9 stakov, čo je smutné. Potom coal. A potom máme sticky piston, redstone repeater, no vlastne redstoneové veci. Jedlo a stringy a vlna. Nechal som si necelý stack stringov, pretože ešte určite pôjdem niekedy tam expiť
ešte veľakrát, takže stringov budeme mať dosť, si myslím. No, máme natočných približne 20 minút, ak sa nemýlim. Takže sklad máme hotový, ja to ešte za kamerou toto isté spravím na druhej strane. Tu už nebudeme mať problém s tým, že by sme narazili na nejaké, na nejakú trávu, aby sme mohli ísť von. Teda aby sme náhodou nevyšli von, pretože to tu už nedoskali ďalej. Takže je to presne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 blokov je to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tu takže takto 2. Takže takéto to bude dlhé presne. Takto to nejako bude vyzerať, tam ešte podlahu vymením. Ešte ladder mám, takže mám ešte presne na túto kópiu tohoto skladu, takže tam, takže dokopy asi bude ďalších 15 úložisk. A to je asi toto všetko. No, zoberieme si ešte takúto vec. Moment. Umri. Musím poďte bez ničo teraz torčku. Nie, creeper! No tak toto bol ultra pekný fail. On mi zničil knihovnice. Jo, nenávidím creeperov. No toto keby mi spravil v dole, kde by som mal pri sebe aspoň tak 20 diamantov minimálne, by som chytil taký rage quit, že by som proste vypol Minecraft a nezapol ho minimálne mesiac. Pre zaujímavosť. Takže kožu budeme musieť vrátiť späť k enchantingu. Takže 1, 2, 3, 4, 4 krát. 3, 4 krát je 12, takže mám 2, takže 10 knihovníc, to je 10 koží. I don't like you, creeper. Takže ešte si rýchlo, máme ešte pár minút, takže si ešte rýchlo takto prerobíme vstup do toho nášho skvelého skladu. Toto tu celo za kamerou zahádžem, to tu takto vôbec nebude. Takže takto to tu nejako vyzerá, teda takto to tu nejako vyzerať bude. Takto, toto celé vymením, potom za nejaké stone, za nejaké schody, pekné. Došla mi lopata, skvelé. Tak, takto, a takto, a takto, a toto preč. Tak, nikde už nie creeper, však nie. Nie, OK. A ešte druhú stranu rýchlo, takto spravíme na rýchlo. Spravíme rýchlo, takto na rýchlo. Áno, kapsy, vieme, čo si myslel. Takže takto to rýchlo vykopem. Toto takto vrátim, aj toto. Tu na takto zahádžem celé, takto. A takto. Torčku sem hodím, pretože tu sa nemôžu spawnovať. Tu sa nemôžu proste spawnovať. Keby mi buchol ku moje, keby mi buchol vo farme, tak by ma asi trafilo. Tak, toto potom nejako prerobím za kamerou ešte, alebo si to necháme na ďalší diel. Tak, zatiaľ tam takto hodím hlinu. Tak, no, vyzerá to som trošku lepšie. Takže ja sa sami pre tento diel lúčim. Dúfam, že sa vám tento diel páčil aj s tou hudbou. Každopádne určite mi pod komentáre videa napíšte, či sa vám tento diel páčil. A či sa vám páčila tá pridaná hudba a či by ste to chceli aj do ďalších dielov. Ja vám na to budem vďačný a uvidíme sa v ďalšom dielu, takže čaute.